the champagne, pop. It's my house, come on, turn it up. Čau zdarec, ja som Majo a vítam vás u môjho nového videa. Pardon. Týmto videom vlastne začíname takú novú sériu, kde budeme hrať vojnovo strategické hry. A ideme na to. Vypol som si trošku zvuk, lebo to bolo hlučné. Moc hlučné. Ale, no, tak. Boj, tak. Ne, musím si toho niečo zmenšiť, aby som... Aha, spustila sa mi druhá hra. Ty vole, no, počkaj... Takto, dobre. No. A ako vždy, na konci vlastne videa... túto hru ohodnotím 100%. Čo to asi tak máme robiť? Vejtl. Prehrali sme. Dobre. Čo robí toto? Chcem niečo postaviť. No, mám tu aspoň takú... Dobre, je to moc zlučné. Dobre, ako si to mám vylepšovať tý... Aha, takto asi. Dobre. Dobre, Vejtl. OK. 20 000. Victory. Táto hra nám ide celkom rýchlo. Tak, môžem to... Hop, toto... Tak. Dobre. Tak. A mňa páni, toto je celkom ľahké. Myslel som, že toto video bude trošku také dlhšie. Aha, to už prehráme asi. Aha, to sme prehrali. Tak. Vejtl. Tak už máme niečo nové. Toto sme vyhrali, nové veci pre tohto. Ne, či ty snag. Dobre, ale ináč... Môžeme v tomto videu túto hru dohrať až do konca, ale nemusíme. Ale vidím, že táto hra je ľahká, takže by sme to mohli rovno dokončiť do konca. Čo si dáme robiť? Môžeme toto niečo, toto si dáme robiť. Ja chcem nejakého nového vojaka. Tak, potrebujem nejaké vylepšenie, chlapče. Či je toto dobré? Nezaujíma. Vejtl. Tak, toto je celkom ľahké. Do nejakého 4. levelu by sme to mohli spraviť. A mali by sme obstaráno. 100 000 nech máme aspoň. Juhu.
sem. By som aj pustil zvuk, možno nám do pozadia nejakú tú menšiu hudbičku. Lebo to je nejak bez zvuku. A keď dám hlas, tak to je zase moc hlučné. A keď som asi prišiel na to, jak to spraviť. Aha, tak nie, to je nič. Dobre. Počkať. Dobre, to bolo tak, je to... Znači, ja by som to rád celkom pustil, nech je tam aspoň nejaký zvuk, ale je to moc slabé. Tá skôr silné, je moc silný ten zvuk. Dobre, už či to si mohli vylepšiť toto. Nový vojak, dobre. Ó, dámy a páni, to dobre, sme dostali vojakov. Asi poslední dva asi budú v tomto. Alebo jeden bude v tomto a druhého získame. Dobre, už ideme do boja. Toto už je trošku silnejší, dámy a páni. Ten čo má najmenej. Tento má najmenej. Dám do 500, to hento vylepším do 500. No, ja sa vám ozvem, keď už budem mať všetkých týchto vylepšených asi skoro ako tých ostatných. Tak, no, som späť a máme to už vylepšené tak docela dosť vysoko. A ideme do battle. Som tam dosť veľa klikal. Nechám to, nech si to vyriešia sami. Alebo nechcem to urýchliť. A hop. Dámy a páni, toto je celkom ľahká hra. Ja ich mám dvoch. Dobre. King's Token. Dobre, už máme toto. Toto si môžeme vylepšiť, dobre. Jak som to nemohol vedieť, ja som úplne že tušil, že tam bude nový vojak. Ja sa vám zase ozviem asi keď ho vylepším. Tak som späť, už to je vylepšené dosť. A môžeme ísť za to. Rád by som chcel vedieť, že koľko táto hra má vlastne levelov. Lebo keby málo, tak by sme to mohli celé prejsť. My máme skoro 1 milión a toto má byť ako pre nás taká rozcvička. Tak my máme za chvíľku 1 000 000 a oni len potrebujú 706 000. To je docela dosť málo, ale však predsa sme vo 4. leveli a my už sme to vylepšovali jak blázni. Uvidíme, po ktorý level sa dokážeme ísť bez vylepšení. Dobre, to potrebujeme už vylepšenia. Potrebujem 30 000.
Ó, tento king je dobrý, si ho povylepšujem. Všetko potrebujem si vylepšiť na dvojku. Trošku povylepšujeme. Chvíľku to potrvá. Nože ono to ani tak dlho netrvá, čiže by som to ani relatívne vystrihovať moc nemusel, ale viete, pozorovanosť musí byť. Myslím to tak, že no hovorí sa, čím dlhšie video, tak tým to má väčšiu pozeranosť. Aj keď to má špeciálne video za 12 subscribers. Nemyslím si, že všetci to pozerali dokonca. No, vylepšíme všetkých takto. Týchto 4 aspoň do 2000. No, povylepšujeme tie vecičky. Už to dáva po 4. Tak. A pôjdeme do boja. Možno túto hru hráme celú. OK. Na tú poslednú to nevystačilo. A ďalšieho levelu sa asi tak skoro nedostaneme, ako do 6. No, skôr cez 6. level sa nedostaneme, pretože tam, keď už zo 700 000 to prešlo na 1 milión, tak tam to asi prejde na 2 milióny. Vyskali nejakú vecičku. Však uvidíme. Nehovorím 2 milióny. Tak. Hop. Budeme chodiť do kolečka jak škrečok. Vystačilo to. Dobre. Bejtl. Už chápem, na čo je táto pesť. Na to, aby som im pomohol. Co stane. Takže to prvé bolo také trošku ťažšie. Tá skôr ako silnejšie sme vyhrali. Takže túto hru možno dohráme aj do konca. Ešte uvidím. Dobre, musím si z toho čo vylepšiť, tak. Dobre. No, tak toto bude vylepšovanie. Nevadí, ideme do boja. 4 milióny. My sme vyhrali, si robíte srandu. Dobre, prehrali sme.
Hop, hop, hop. Si tu hento chcíme. Hento tu necháme ako posledné. Ináč táto hra sa volá Amnesia Army, dobre? Vlaká armáda. 7 miliónov minečky, čo to? Dobre. Máme tie veci podvylepšované. Minečky, však to ich tam rozšúpeme. Či... ne. Sme prehrali. Jo, 3 levely, ktoré sú pre nás moc silné. Všetko do 15, dobré, tak. Takže teraz budeme vylepšovať hlavne životy. Ich majú strašne veľa a teraz môžeme útok do 50-ky. Tak dobre, do 60-ky budeme, čo rovno do 70-ky. Vždycky budeme vylepšovať tak, jak budeme môcť maximálne dať. Som dal asi trošku moc veľa tomu Kingovi. Vadí, ideme. 17 miliónov, čo vám hrabe? Tak to ich dáme jak nič. Co je kurňa tohle? Tak už máme 23 miliónov. Čo nové sme vyhrali. Ja si myslím, že keď dokončíme tento level a dostaneme sa do 10. Čo predpokladám, že bude asi posledný. Rovno aj ten natočím. Sice toto video už budem natáčať skoro 20 minút za chvíľku. Čo je dosť dlhé, ale nevadí, čo pre vás nespravím. Tak, open the new sandbox. Dokončíme tento 10. level a pôjdeme. Teraz vlastne ukončíme toto video. Hop, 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 hop. Máme dosť veľa peňazí takto. Hoho. Tebe neporaziteľný.
battle. Tak už máme 46 miliónov, dobre. To ide celkom ľahko. Tu už prosím vám prídeme, vykosíme ich a ideme preč. Tak skôr do ďalšieho levelu. Hej, ale počkej. Toto. Ale ja chcem vedieť, koľko je tých ešte život. No, tak 10. level sme dokončili. Keby ste chceli a dáme viac než 10 lajkov, tak by sme mohli natáčať aj pokračovanie z tejto hry. A ku koncu prichádza ohodnotenie. Hra, podľa mňa, keď už ste moc vylepšení, tak je to moc jednoduché. Je to dobrá hra na strávenie chvíľku času, ale až tak moc by som s tým stále nestrávil čas, lebo je to moc ľahké a no, ja si to uložím. A nie je to moc, je to tak trošku iba je to tak ľahšie, keď už to máte úplne tak vylepšené, ale ináč celkom dobrá hra. Tak ja som s tým spokojný. Tak dúfam, že sa toto video bude páčiť aj vám. Lajkujte, komentujte a odoberajte. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak a čus, nezabudnite dať odber a like. Tak